na sobotní frekvenci proglasu Tento pořad připravilo Transworld Radio V dnešním pořadu vám nabídneme pokračování jednoho velmi důležitého životního příběhu. Příběhu o doprovázení, příběhu o blízkosti a možná objevování věcí, které jsou pro život a zralost a moudrost velmi důležité a také pro poznání Boha. V té první části příběhu jsem u mikrofonu měla Ester Kryškovou, která vám vyprávěla o průběhu doprovázení svého manžela v čase jeho těžké nemoci o tom, jak společně tohle období proměnili, zvládli, prošli. A také o počátku Esterina vdovství. No a dnes jsme tu proto, abychom vyprávěli další část tohoto příběhu. Jenomže se mnou u mikrofonu teď sedí Ester Jankovičová. Takže Ester, musíme se hned dostat k tomu, kde se vlastně vzala tato změna. Jinak tedy srdečne tě vítám u mikrofonu. Děkuji, krásně. Ďakujem Děkuju za to, že si přijela a vážila cestu. Velmi rada. Zkusme navázat tam, kde jsme minule tedy přestali. Minule to bylo několik měsíců po Tomášově smrti, po smrti tvého muže. Chystala se na první Vánoce a tenkrát jsme hodně mluvili o samotě nebo o samocení, ale také o naději. Hmm. Tak ten proces bol veľmi farebný. Ja som taká farebná aj v tých emóciách, v tom prežívaní, a mne sa to tam tak nejako prelína aj s tými skutočnými farbami. A to, čo sa dialo, a začalo to vlastne niekedy tými Vianocami a potom to pokračovalo na tú jar, hlavne, že som si uvedomila, že je pre mňa dosť ťažké žiť sama, pretože som od tých mojich 15-16 rokov, čo sme s Tomášom chodili, vlastne nebola, že sama, sama za seba. Nemala som takéto obdobie, že ako keby to obdobie mojej formácie, toho, kým som sa stala, bolo, že my. Čiže ja som nejak vedela, čo je my, ale nevedela som, kto je Ester, Ester. A to tam tak nejako 9 mesiacov asi, ja som si to celkom tak vedela odrátať. O tej Tomášovej smrti nastúpilo také prekvapenie, keď som si hľadala nejakú životnú cestu, smerovanie, službu, vôbec kto som, tak som si túto veľkú otázku kladla a potrebovala som zistiť, kto som bez Tomáša. A na tej ceste hľadania prišlo veľké prekvapenie. Ja som zistila, že mám v svojom vnútri veľa potlačenej bolesti, hnevu, hamby a kadečoho proste negatívneho. Zrazu sa to len s takouto radosťou zo života, znova objavovania seba, začalo miešať. A ja som, mňa ja to zaskočilo, prekvapilo. Som nevedela, čo s tým teraz som mala otázky na Pána Boha, že Pane Bože, čo je, neodpustila som Tomášovi, alebo sú nejaké veci, čo som si nevysporiadala v živote, ja som si na nič nevedela spomenúť. Tak som vyhľadala môjho priateľa, kresťana, terapeuta a hovorím mu, prosím ťa, pomôž mi, pomôž mi v tomto sprevádzaní, lebo mám pocit, že neviem si rady. A on mi dal jednu kľúčovú otázku, že v tom období takého krízového manželstva, ktoré sme mali, ako každé mažostom, my sme teda mali ešte tam také iné veci, ktoré sme si riešili. Priznala si si ty, že ťarchu tej bolesti a toho všetkého prežívania? Alebo čo si s tým spravila? A je, tak ja viem, že som to odpustila, že sme si to vyrozprávali. No ale čo si spravila s tým prežívaním toho, čo ťa nebudovalo? A ja že, aha, neviem. Asi som si to niekde zatlačila tak áno, ja som si to úplne tak dobre kresťansky zatlačila v sebe, že to dám s Bohom, proste zatlačila som to niekde do suterénu, minus 5. podlažie a, a ja som to ale nevedela. Zrazu do tej farebnosti života, do tých nových možností, do toho nového um, sveta, kde som vstupovala s Bohom ako svojim manželom, ako svojim sprievodcom, priateľom, kde som sa tešila z, to, z tej vernosti Božej, že ma sprevádza ako vdovu, až som sa v tom tak začala tešiť, že wow, že naozaj Boh plní svoje zaslúbenia, prevádza ma, sprevádza ma, toľko pomoci mám. Teším sa zo života s ním, ako sama za seba, ako Ester. Zrazu tam proste do toho prišlo. A prečo? Ja som to potom študovala. Jednoducho proste nemôžeme oklamať to, jak sme boli stvorení. A som zistila, že všetko, čo som si nepriznala sama pred sebou a pred Bohom, tak jednoducho sa prihlásilo o slovo vtedy, keď som skutočne začala prežívať samu seba a Boha naplno, tak ako ma stvoril. A teda som to potrebovala zo seba dostať. Potrebovala som to pomenovať, uchopiť, čestne sa k tomu postaviť, že to tam bolo a som porozumela, že to potrebujem Bohu odovzdať. Ale chcela som ísť na to Božím spôsobom, tak som hľadala model. Hovorím, Bože, ktorý z tvojich Božích ľudí, žien a mužov, boli takí, že to vedeli. Tak mi Duch Svetý pripomenul kráľa Davida. a jeho žalmy. Lebo tie žalmy odražajú Dávidovo čestné spracovanie jeho emocií. A tam som pochopila, že, že ja môžem prežiť túto slobodu, ak David bol mužom podľa Božieho srdca a ja chcem byť ženou podľa Božieho srdca, tak idem sa pozrieť, jak to robil. No a toto on robil, že pomenoval, jak sa cítil ako štvana zver, keď utekal pred Saulom. Ale uprostred toho, jak sa hrozne cítil ako človek, ako živá bytosť, v tej krehkosti, ktorá Boha neprekvapuje, lebo Boh vie, že sme prach, že sa bojíme, že sme smutní, však ved nás tak stvoril. Tak on vedome išiel do kolonky, čo vedel o Bohu a čo mal naskúšané s Bohom, zažité s Bohom a čo vedel, že kým Boh je. A toto si tam tak v tých žalmoch nejako prelínal, vyznával, kto je Boh, ako sa cíti, čo Boh pre urobil, ako sa cíti. A nakoniec v tých žalmoch vždycky som videla taký vzorec, že si to upratal v tej duši a na záver nejako vždycky pozýva aj ostatných, že viete čo, po tomto všetkom pridajte sa ku mne oslávať Boha, že tak toto chcem. Tak som to tak nejako začala robiť a prišla obrovská sloboda, prišla radosť zo života a, a do tejto radosti zo života a ma pán Boh prekvapil, zaskočil a láskou a k mužovi, ktorý ma poznal od 12 rokov a mojho života, ktorý bol tiež vdovcom v tom čase. Ja vdova z nášho spoločenstva, preto mám vlastne to meno Jankovičová, je to Slavko Jankovič a proste Boh spojil naše životy zádašným spôsobom. Takže Trošku dlhý úvod k tej ceste, k môjmu novému priezvisku. Úplne rozumím, o čom mluvíš a zároveň je možné, že by si niektorou vec, nebo na niektoré konkrétne věci tu cestu k sobě samé ilustrovala. Co si zmusela pojmenovať, mm -hmm. že, že nemáš pojmenované? Mm -hmm. uh, Zistila som, že, že som nebola čestná sama k sebe, ani, ani k Tomášovi, ani k Bohu v tom skutočnom prežívaní emócií, ktoré ma nebudovali, ktoré mi neboli užitočné. Vlastne ani k tým, ktoré boli užitočné, že som sa tejto, tejto stránke toho, ako sme stvorení ako emocionálne bytosti, nevenovala. A jednak, to nechcem ospravedlňovať samozrejme, o tom som skoro nič nevedela, nikde som to nevidela. Nemala som žiadny nejaký zdravý model, ale zistila som, jak je to strašne dôležité. A, a jak to neovplyvňuje nielen mojho ducha, teda to ovplyvňovalo, ale ovplyvňuje je to aj moje telo. Tak som, tak som zistila, že toto som potrebovala robiť čestne každý deň, A preto aby mi neušlo to požehnanie z každého dňa, ktoré Boh pre mňa má. Takže ja som sa v nejakom bode rozhodla, to bola vážna krížovatka, že chcem byť veľmi čestná najprv sama k sebe, pomenovať, čo tam mám. Priniesť to Bohu. Také, aké to je. Také hrozné. Keď, keď raz som raz mala hroznú slovnú zásobu o tom prežívaní, tak som ju takú hroznú pred Boha priniesla. Ja som pochopila, že Boha nemôžem ničím prekvapiť, lebo On to už dávno vie. On vidí moje myšlienky. On číta moje myšlienky. Ja som... Ja som mala také tie modlitby, že Pane Bože, vieš čo, že toto mi tak leze na nervy, toto mi tak vadí. A, ale, ale moje myšlienky išli úplne že do, do hroznej slovnej zásoby. Tak a, a to nepomáhalo, keď som sa hrala na takú, že, že dobrú slovnú zásobu. A, a tak som si spomenula na tie obrazy Davida, že teda on tak ako, že sa tam nehral s tými vyjadreniami, že on bol teda umelec a on tam rozbalil. Takže keby sme dali niektoré tie biblické výrazy z tých žamov do našej slovnej zásoby dneška, tak by to bolo celkom tak, akože že by sme to nečítali z kazateľní. Ja si povedala, fú, tak sa to nepatrí na kazateľňu. Ale to bolo to čestné, úprimné. Takže som sa takto čestne začala modliť a zistila som, že jak mi to nesmierne pomáha. A ešte tam bola jedna veľká kryžovatka, ktorú som ale ja úplne nevedela, že čo robím. Ja som nejak potrebovala rozumieť tomu, prečo sa niektoré veci dejú a aký majú zámer. A snažila som sa porozumieť tomu, čo sa vo mne deje. A čítala som príbeh Viktora Frankla, židovského psychiatra, v knižke Ako žiť a podtitul má Napriek všetkému povedať životu áno. Toto nie je reklama na tú knihu, ale ale musím ju spomenúť, pretože bola veľmi významná v mojom procese uchopenia, prijatia a porozumenia utrpeniu. Porozumela som tomu, že utrpenie v akejkoľvek forme je súčasťou našej krehkej, zraniteľnej ľudskosti v našom porušenom svete a v porušenom tele. Že to je proste niečo, čo nemôžem zmeniť. Ale napriek tomu, že to tak je, ja s Božou pomocou môžem prejsť aj tie náročné chvíle, ktoré sú situáciami, kde ten nepriateľ obchádza ako revúci lev a čaká na moju slabosť. Akože som mala skutočne obrovskú krízu mojej identity. Napriek tomu, že už v tom čase som asi 35 rokov chodila s pánom, že som mala nažité načítané, kto som v Kristovi, zo všetkých možných strán. V ťažkých situáciách som si to vyznávala, vyhlasovala, ale znova som to musela robiť. Mne sa rozsypala moja totožnosť na základe utrpenia, na základe nejakých zlých vecí zo strany nejakých ľudí. To nie je teraz na, na rozprávanie, ale to sa proste všetko dialo a ja som to musela čestne spracovať. A teda ja som sa dostala do nejakého bodu, kedy som nevedela, kto som. A ja som sa potrebovala rozhodnúť vedome, pretože nič znutra ma nehnalo k pánovi. Ja som sa vedome musela postaviť na to, že bože, napriek tomu, že sa cítim ako totálna špina a nula, o ktorú nikto nemá záujem, o ktorú nikto nezakopne. Ja sa rozhodujem premyšľať o sebe tak, ako ty premyšľaš o mne. Že som tvoja milovaná dcéra, že som tvoje milované dieťa a že všetky zásľubenia, všetko, tvoja vernosť, tvoje sprevádzanie platí. Že tvoje slovo očistuje moju mysel, že, že tvoja prítomnosť a je nemenná, hoci ja sa cítim zle, hoci sa cítim, ako keby ma všetci opustili. Ale ty si tu, ty si ma neopustil. A tým, že som to znova a znova vyhlasovala, vyznávala, naozaj, a to, to je vlastne to, čo hovorí Viktor Franko, že, že potrebujeme to pomenovať, aby to prešlo ústami, potrebujeme to dať do toho logos, do slova. A to logos, to slovo som zistila, že však veď to je presne to, čo sa stalo v Pánu Ježišovi. Že, že Boh sa stal slovom pre nás a z toho pramení život. Boh slovom stvoril vesmír. Že boh nám daroval tento úžasný dar a ja tento dar, to slovo, to vyhlasovanie toho, čo mu verím, vyhlasovanie toho, kto je Boh pre mňa, čo pre mňa urobil, vlastne to premienia mojho ducha, moju dušu a v končnom dôsledku moje telo pretože moje telo na to prirodzene potom reagovalo. Jedine sa chcelo žiť, ja som chcela skákať, ja som mala energiu. To bol jeden nádherný kolotoč, do ktorého som sa dostala vďaka tomu, že som začala uplatňovať tie Božie princípy a rešpektovala som to, ako ma Boh stvoril. A do tejto radosti zo života vlastne mi Pán Boh má, My sme to tak zadefinovali so Slákom, mojim novým manželom, že, že Boh nás zaskočil láskou. To boli že lásky v našom veku. Sme prežívali ako, jak z veľkej knihy. Totálne romantickú lásku so všetkou chémiou, ktorú si viete predstaviť, ale tak akože naraz. Ako úplne, že kýblami. Tak to bolo jedno úžasné, nádherné obdobie chodenia spolu a, a potom sme sa zasnubili a, a zobrali a čakali sme na to, kým jeho syn 17 ročný bude pripravený ma prijať, lebo sme nechceli preskočiť toto štádium, tak sme tiež boli veľmi vďační za to, že sme to ustáli, že sme nič nepredbehli a on sám povedal, že Ocko, to není v poriadku, že my sme tu len sami dvaja, že ty by si sa mal oženiť, lebo čo keď ja odídem do školy a ty ostaneš sám, to není v poriadku, ale že ja si neviem predstaviť nikoho iného, iba Ester. <lýdňujem> lebo ma poznal zo zboru. Chodili do jedného zboru roky. Ale oni boli pre mňa strašne záhadní. Čiže pán Boh tam pootváral úžasné také cesty k tomu vzájemnému poznaniu, lebo Slavko bol veľmi, veľmi iný. V dnešním pořadu posloucháte příběh Ester Jankovičové. Od mikrofonu vás zdraví také Kateřina Hodecová. Připomínáme Esterin příběh, který vlastně dnes pokračuje druhou částí. My jsme v tom předchozím vstupu došli až k svatbě. Každá pořádná pohádka končí svatbou. No ale v životě to většinou svatbou začíná. Hmm. Tak chceš nás pozvat do svého druhého manželství? <rý> viem, že porovnávanie nie je to, čo by som chcela tu urobiť, ale, ale, chcela by som len naznačiť, že čo som zažila v týchto dvoch manželstvách, za ktoré som nesmierne Bohu vďačná. A s Tomášom som bola spolu 28 rokov a poznala som ho od svojich tínedžerských rokov veľmi blízko. Spolu sme pracovali, spolu sme slúžili. A spolu sme prekonali niekoľko manželských kríz. Boh nás previedol tými krízami na svoju slávu tak, že sme sa sami mohli naučiť s Božou pomocou z nich výjsť. A tie veci, ktoré sme sa učili cez druhých ľudí, ktorí nám v tom pomáhali, aj nám dali úžasné Božie princípy, tak tými princípami sme potom sa rozhodli slúžiť od roku 2005 teda bolo niekoľko rokov, kedy sme spolu transparentne prinašali tie naše zápasy na pozadí biblických princípov. Ale to, čo bolo pravdou v tom našom manželstve, že, že sme sa celkom dosť pozraňovali a bolo tam, čo treba opravovať. A tak ako keď prerábate starší dom, tak proste stále niekde zakopnete na nejaké miesto, že je danečku, že fú, toto sme nedobre úplne opravili a to sme mohli takto a možno, že by to bolo lepšie, keby sme to celé zbúrali. No nemôžete zbúrať manželstvo, ale, ale s Božou pomocou a Boh môže robiť veci novým a Boh robil veci novým, ale nejako sme to tak v tom závere nášho manželstva rozoznali, že keby nebolo úplne dostatok času zažiť tak v plnosti to celé nové, tak akože kontinuálne. Že, áno, zažívali sme to čiastkovo. A bola tam jedna taká fáza, že ja som si uvedomila v tom poslednom roku nášho manželstva, keď Tomáš vlastne, keď kulminovala jeho, jeho choroba, onkologické ochorenie, tak pre nás každý deň bol obrovským darom, to sme si uvedomovali a tak nejak v podvedomí sme aj v tom vzťahu konali tak úplne inak. A ten posledný rok bol obrovským darom pre náš vzťah, pre jeho budovanie. Ja som za to strašne vďačná. Ale som si uvedomila, keď zomrel, že vlastne je tam ešte oveľa viac, čomu verím, že manželstvo môže byť. Že, že s ním som to tak ochutnala, že áno, áno, toto je ono, toto je to, čo Boh daroval dvom ľuďom tu na zemi, aby, aby ten potenciál tej intimity, tej dôvernosti, tej, tej blízkosti muža a ženy v Kristovi mohol jeden manželský pár zažívať. A ja som tak nejak ten posledný rok žila tou vierou, že sa stávame takými manželmi a vlastne teda preklením sa teraz do toho nového manželstva. A tak v tomto novom manželstve ja som si to tiež tak pre seba nejak nazvala, že to už sme takú vykúpenú skúsenosť sme si obaja priniesli. Slávko žil 26 rokov v svojom prvom manželstve. Tiež si manželku doopatroval dlhodobo na onkologické ochorenie. Čiže tie zápasy sme mali spoločné, veľa sme si, mnoho sme si porozumeli. Ale ten dar, ktorý sme zažívali a tie tri roky, ktoré sme žili spolu aj dva mesiace, bol, že že my sme si ako keby dokázali jeden druhému odovzdať takú tú esenciu toho najlepšieho, čo sme sa naučili. Že, že ja som zažívala absolútne prijatie toho, kto som. Doplnenie všetkého, čo som dovtedy nemala ako žena doplnené. Užila som si vrchovatou mierou také tie príjemné veci pre mňa, čo som ja potrebovala. A ja som s veľkou radosťou zase dávala to, kým mňa Boh stvoril, že som mohla milovať Slavka jeho rečou. Som mu mohla komunikovať lásku a on komunikoval mojou rečou a lásku voči mne, pretože sme veľmi otvorene úplne od samého začiatku zdieľali svoje príbehy, čiže my sme si hneď tam doplňali a naplňali a preplňali tie kalichy lásky. Takže pre mňa to boli tri roky obrovského daru, doplnenej lásky a ja si to tak nejak predstavujem, ako keby pán Boh mi cez neho doplňal svoju lásku a prežívanie božej lásky v takom konkrétnom vzťahu s človekom, manželom v manželstve. Mluvíš o třech rocích, tedy o je, nejakým způsobem uzavřené kapitole. Mm. A tak asi ten příběh musíme teď fakticky, nebo faktograficky doříct. Áno. Celé to naše máželstvo bolo istým spôsobom poznačené už nejakými zdravotnými problémami Slavka, ale to som si ani uvedomovala. Já som len vnímala, že z tých rozhovorov našich a z plánů, ktoré mal... A že je tam oveľa väčší potenciál jeho energie a toho, čo by chcel so mnou ešte zažiť a urobiť. Ale nejak energiou sa tam nevedel dostať. A tak ale žili sme najlepšie, ako sme vedeli. Ale mal akutnú operáciu čriev a zachránili ho o minútu 12, pretože inak by bol býval zomrel, keby sme nevolali záchranku a Pán Boh mu daroval 5 mesiacov, ale to bolo takých ťažkých 5 mesiacov zápasov s rakovinou hrubého čreva. A, takže dnes je u pána a potom ako sme 5 mesiacov prechádzali a najlepšie ako sme vedeli spolu a tým zápasom s rakovinou a s metastázami a na pozadí vlastne tohto onkologického ochorenia sme si kládli a opäť veľa čestných a ťažkých otázok. Jeden druhému a spoločne Bohu. Estera, tohle je hrozně těžká zkušenost, zvláště z pozice človeka, ktorý za sebou žádnou takovou tu zkoušku nemá. Ale z tebe není cítit na první pohľad smutek, ani pochybnosti, ani veci, ktoré mnoho iných lidí oddelí od Boha. To trápení a, a veci, na ktoré nemáme odpoviedi. Jak to? Nebola to ľahká cesta. <laughs> Nie je to, že proste nech idem čímkoľvek, Pán Boh je so mnou, samozrejme. <laughs> Však vedí iba otočíme list. a tie veci treba spracovať. Môj manžel slávko je u pána a tá cesta k tomu, aby som mohla o tom takto rozprávať, nebola ľahká, bola dlhá pre mňa a bolo tam veľa potrebných zastavení, čestne sa pozrieť na, na to, čo prežívam, čo cítim a čomu verím. A spoločne, keď sa prevalilo to, že jak veľmi je chorý, po tej operácii akutnej sme si museli povedať úplne základnú vec, že vôbec to, že prežili, je Boží zázrak. Že tu nemusel byť. Že sme mohli byť spolu. Že Boh nám daroval ten spoločný život. Však sme mohli žiť každý ako vdova a vdovec. A vôbec sme sa nemuseli stretnúť. Ale my sme dostali darom jeden druhého a teda môžeme si zvoliť pozerať sa na to ako na obrovskú újmu. Pane Bože, akože fakt, ty si robíš z nás dobrý deň. To nemyslíš vážne. Ako my to tu celé zabalíme teraz, lebo ty fakt nemáš mieru v utrpení. Ty si sa asi pomýlil. Alebo dobre, Pane Bože, toto je naozaj veľmi ťažké. Prevyšuje nás to. Chce sa nám z toho plakať, aj sme však plakali z toho. Neprimalo sa to ľahko. Ale sme si povedali, že rozhodujeme sa a dôverovať Bohu, že všetko to, čo o ňom vieme za toľké roky, poznania živého Boha, že je pravda. Ale to boli denné rozhodnutia. Vlastne to boli celé mesiace denných rozhodnutí, že to, čo veríme o Bohu, je pravda. Že to nie je teória, ktorú si prečítame ako písmenka na papieri v Biblii. Že to nie je teória, ktorú povedal nejaký kazateľ niekde. Ale že to je realita našich dní. A teda naše dni a naše modlitby niekedy vyzerali tak. Pane Bože, strašne to boli hrozne nám je to ľúto. Tak sme si prijali užiť si ten vzťah a ten dar tohto manželstva dlhšie. Ale dobre, keď si sa rozhodol takto, tak to príjmame. Tešíme sa z toho, čo sme dostali. A môj manžel často opakoval, ja som mu za to nesmierne vďačná, lebo ja v tom pokračujem teraz takú modlitbu ďakovnú. Pane Bože, ja ti veľmi ďakujem, že ty si tu. Že si nikdy nikam neodišiel. Že si nikdy neodišiel, aj keď sa tak cítime, že si odišiel. Ale že pravdou je, lebo si povedal, že vždy si s nami a budeš s nami. Že si tu. Veľmi často sme si pripomínali to, že on nepovedal, že nás prevedie šťastne našim životom bez bolesti, utrpenia a chorób. Ale práve naopak povedal, keď pôjdete, cez oheň, cez vodu. Aj tam som s vami. Aj keď pôjdeš údolím tieňa smrti, aj tam budem so mnou. Tam som, tam ťa sprevádza moja ruka. Tak sme si toto preopakovávali do kolečka, do kola. A to vlastne nám pomáhalo prijať tú situáciu. A ďalšie veci, ktoré sme si hovorili. Boh je dobrý. Boh je dobrý v každom čase. Božia dobrota nezávisí od toho, koľko máme dobrých vecí v živote. Ale božia dobrota je to, kým Boh je. Keď On hovorí, že je dobrý, tak sa rozhodujeme aj dnes tomu veriť. Ťažšie sa príjmalo to, že Boh je dobrý a dáva len dobrý a dokonalý dar. Alebo, alebo záver 23. žalmu, že len milosť a dobré ma budú sprevádzať po všetky dni môjho života. A hovorím, no Pane Bože, tak akože, pardon. Ale dobrá a milosť <laughs> z toho ľudského pohľadu vyzerá trochu inak. A tak toto som tak čestne vyliala Bohu. A potom si hovorím, Pane, ale ak tvoje dobré a milosť vyzerá takto, tak tomu chcem veriť. Hoci teda tomu, ale že vôbec nerozumiem. Ale rozhodujem sa dnes tomu veriť. A boli to, nepáči sa mi to, ale dôverujem ti, že to tak je, lebo ty si dobrý boh. A tomu som sa rozhodla veriť. A teda tie dni počas toho sprevádzania môjho manžela bol taký mix toho vypovedávania jeden druhému spolu bohu, každý za seba bohu, toho ako sme sa cítili. A znovu rozhodovania sa tomu, čo veríme. O Bohu. O nás, ako o jeho deťoch. A v podstate, jak tie dni plynuli a bolo jasnejšie, že Slavko je na odchode do väčšnosti, tak sa zintenzívňovali naše pripomínania si čítania a hovorenia toho, že sme jeho deti. Že nič nás nemôže odlučiť od Božej lásky. To sme si znova a znova pripomínali. Ani choroba, ani úzkosť, ani bolesť, ani smutok. Nič. Nič. A bolo to strašne dôležité, že sme si to spolučestne mohli hovoriť. A on bol úžasný v tom, že... On to tak hovoril, že... Že položme si čestné a úprimné otázky. Položme ich Bohu, sebe, každý samému sebe a spolu, navzájom. Pýtajme sa takéto čestné, hlboké otázky. Ja som od strašne vďačná, že, že si nenechal tie otázky sám pre seba, že, že mi ich komunikoval, že som vedela, čo sa deje v jeho duši. A vtedy vlastne, keď on vedel, čo sa deje v mojej duši a ja v jeho, tak sme zažívali vlastne tú najúžasnejšiu intimitu. On hovoril so mnou absolútne o všetkom. A to bol ten najväčší dar, ktorý mi mohol dať ako muž, ako manžel. Že som vedela o jeho krehkosti, pritom bol celý život riadiaci pracovník. 40 rokov bol, bol v tých najvyšších funkciách, v svojich zamestnaniach. A pri mne si dovolil ten úžasný luxus, že bol zraniteľný, krehký muž, ktorý sa nebal priznať slabosť. Nebal sa priznať, že ma potrebuje. A mne to dávalo obrovský pocit významu v tom vzťahu, že on so mnou ráta. Ja som jeho partner, ja som jeho priateľ, ja som, ja som najbližší jeho človek. A pre mňa on bol najbližším človekom. A spoločne sme vlastne mohli zažívať Božiu blízkosť. Takže uprostred tej bolesti sme ale zažívali úžasný dar spoločenstva Božích detí v manželstve. A ja som naozaj mohla okúsiť velikánsky dar tej intimity, ktorú verím, že Boh plánoval do vzťahu muža a ženy. Práve preto, že si nenecháva ani jeden, ani druhý nič pre seba. Jeden krásny príklad mám práve, ktorý demonstruje túto slákovú blízkosť voči mne. Raz som mala s mojím najstarším synom taký ťažší rozhovor, povedal mi o nejakom zranení svojom a ja som ho potom bola odviesť a tak som z toho bola taká vyrušená. A keď som ho odviezla domov, tak som vedela, že mám ešte 12 minút na to, aby som to spracovala. Aby som to nedoniesla domov. Lebo tak som to nejak proste prijala, že nechcem, aby nejaké nespracované veci vstupovali do môjho manželstva. Tak som sa za to modlila a myslela som si, že už som to spracovala. A išli sme spať a Slavko sa ma pýta, že Deje sa niečo? Zdá sa mi, že ťa ja niečo vyrušilo. A ja som sa na ne pozrela, že neviem o tom. Ale keďže už som ho poznala, ako ide do hĺbky, ako má ma prečítanú, tak hovorím, vieš čo, no tak bola to ako, ťa poznám. Keď ty si zachytil, že ma niečo vyrušuje, tak asi áno. Tak a teraz som išla vlastne v tej pamäti, že, že čo sa dialo posledné hodiny. A teda som prišla na to, že aha, tak tam bola tá vyrušujúca správa, ktorú doniesol môj syn a ja som ju nespracovala. A to som si uvedomila, že, že ak, ak sa snažíme v manželstve sa sami popasovať s ničím, to nestojí za to. Pretože aj tak je to medzi nami. Či je to bolesť, to nemusí byť žiadne že hriech alebo proste niečo, že, že my sme si urobili, ale... Jednoducho o tom je tá intimita, o tom je ten dar tej, tej vzájomnej blízkosti, že, že všetko si hovoríme, že nemáme tajomstva, že keď ma niečo naozaj trápi, hoci ako malou mierou, ale je to už medzi nami. Proste to trápenie, keby bolo len ako horčičné zrnko alebo makové, proste je tam, je medzi nami. A to som si uvedomila, že, že takýto takýto malý linky záchvev zachytil, že, že jak ma pozná, jak ma miluje a jak mu záleží na tom, aby, aby nič nebolo medzi nami. A tento príklad tak najviac ilustruje proste to, kým bol pre mňa a, a čo som zažívala v tom manželstve s ním, že Boh mi dal zákusy takú plnosť. A, a tak, nejak, tak nejak cítim, že som ako keby celá teraz že som sa nerozpadla. A že to, čo mi chýbalo z tej ľudskej, ženskej stránky a pre takú svoju plnosť, ako ma Boh zamýšľal vytvoriť, ako ma stvoril ako ženu, tak to mi Boh cez neho doplnil. Takže moje dni sa premenili na dni ďakovania za to, čo mi Boh dal v živote. Aj keď je to na pozadí veľkej bolesti. Áno. Tak ako píše Mária Trobišová v svojej knižke po tom, čo je, zomrel jej manžel náhle a názov je Učím sa žiť bez teba a píše ako keby Walterovi listy, a tak sa uzdravuje zo straty svojho manžela a ona tam píše Je ľahké povedať, kresťanovi, že hospodin je môj manželom. Ale stále je pravdou, že mi chýbajú tvoje objatia, tvoje bosky, tvoje slova, tvoj humor, tvoja prítomnosť. áno, to je všetko pravda. Že to sa proste nedá vymazať, to sa nedá vygumovať, to sa nedá nahradiť. Idem do, do nejakých častí nášho domu a a vynoria sa prirodzene spomienky. Vynorí sa pocit, ktorý som zažívala na tých miestach. Vynorí sa konkrétny dátum, konkrétne rozhovory, konkrétna situácia. A, a ja sa môžem rozhodnúť, či budem nad tým bedákať a má to má to mi to obere život a energiu, alebo to premením na na dôvod pre vďačnosť. Ale to sa neudeje automaticky, pretože som kresťan. Alebo <laughs> že som sa rozhodla v ten deň prežiť s Bohom. Proste ja sa znova, znova môžem preto rozhodnúť. A to je tá úžasná sloboda, ktorú máme v Kristovi, že my si môžeme zvoliť to, čo máme v Bohu, ten život s ním a v ňom. Pretože on nám daroval všetko potrebné, Boh nám daroval všetko potrebné pre život zbožnosti v Kristovi. A teda dnes si volím. Ja to nemôžem povedať ako princíp, lebo neviem, čo bez zajtra. Ja dnes si volím. Dnes chcem byť vďačná. Dnes tie situácie, ktoré prídu, chcem priniesť Bohu a chcem nimi prejsť tak, aby som na konci dňa povedala Bože, aj zajtra chcem s Tebou kráčať pretože život s tebou stojí za to aj keď je tam veľa bolesti aj keď si sa rozhodol ma neušetriť utrpenia a bolesti ale robíš to tak, že to prechádzaš so mnou a dávaš mi svoje potešenia a dávaš mi ich aj preto aby som nimi mohla tešiť druhých a to je, to je tá sila, ktorá mi aj dnes dala silu vstať apresenta V pořadu posloucháte vyprávění Ester Jankovičové. Ester, chtěla bych se dostat k otázkám, ty si tu už od nich mluvila, že jste se s manželem rozhodli dávat Bohu ty skutečné, bolavé, relevantní otázky ze situace, kterou procházíte, které asi, co se smyslu týče, úplně nerozumíte, proč to je. Hmm. A já bych se právě u těch otázek ráda zastavila, protože asi zkušenost většiny z nás lidí je, že nedostaneme odpovědi na všechny otázky, které Bohu dáváme. A pak je tedy na nás se vyrovnat s tou neodpovědí mm. Boží. Mm. Jak jste to měli vy? Na co vám Bůh odpověděl, na co ne? Mm. A jak jste to řešili? To je skvělá otázka. Ano, A... Bolo ich veľa, ktoré neboli zodpovedané. A to nás ale neodradilo od toho, aby sme o nich nepremýšľali a čestne sa na ne nepozreli. Ale keď sme prišli na takú otázku, kde sme vnímali, že Boh mlčí, tak sme si povedali, že OK, Boh je aj tak kompetentný a vie, čo robí aj keď tomu nerozumieme a nám strašne pomáhalo, keď sme tak procesovali spolu, čo nás trápi, čo mu nerozumieme, kde vnímame, že Boh močí, kde vnímame, že aha, toto hovorí do tejto situácie, ako som spomínala to, že, že aj keď pôjdeš ťažkými životnými situáciami, som tam s tebou, tak na to sa dá stavať, ale... Ale potom sú tam situácie, ktoré prinašajú otázky typu, peň Bože, ale ako nemohol si nás ušetriť tohto utrpenia a nedalo sa to inak. Isté, my by sme vymysleli plán ako inak by sa to dalo. A, a veľa vecí sa týkalo napríklad časovania, hej, že, že prečo teraz a prečo takto a to boli práve tie momenty, kedy sme si povedali, že keď prídu takéto otázky, ktoré ostanú vysieť niekde vo vesmíre alebo niekde nad našimi hlavami a majú ten potenciál odradiť nás od viery v Boha, že v týchto situáciách si spolu povieme, že aj keď nepoznáme na ne odpovede, aj keď sú to ťažké otázky, Boh je kompetentný a On vie, čo robí. A jeho zámery s nami sú o dobrom. A potom nás to prirodzene nejako dovedlo k tomu, že jeho myšlienky nie sú našimi myšlienkami, ani jeho cesty našimi cestami. Proste sú iné. Nerozumieme im, sú iné. A tak ako bolo veľa nezodpovedaných otázok, tak niečo nás tak akože spätne vedelo priniesť k princípom. Typu, že však veď vlastne aj to, čo sme dostali jeden v druhom, je niečo, čo by sme si ani nevymysleli. Ani by nám na mysel nevstúpilo, ale Boh to proste urobil. A keď ja som prechádzala tým prvým obdobím vdovectva, tak, tak ja som si vedomé pripomínala to, že Bože zámery so mnou sú o dobrom a že On sa o mňa postará. Ja som nevedela ako. To ako, ja som len verila v ten princíp, že sa postará. A Boh sa postaral aj o moju samotu, aj o to, že som nemusela prechádzať mnohými vecami sama, ale so Slavkom už, práve tým, že mi ho dal do života. Čiže ja by som si nevymyslela taký plán, a, ale Boh to takto zariadil, čiže on sa postaral takto. A Slavko mnohokrát hovoril, že ja si neviem predstaviť, že by sme boli bývali ostali sami. Proste, čo by som ja robil bez teba? Ako by som vychoval môjho syna? Však veď musel som ísť do roboty. Ty si mohla s ním byť. A teraz, keď odchádzam, čo, čo by som robil bez teba? Kde by bol Jakub? Čo by s ním bolo? A on mi to mnohokrát posledné týždne proste hovoril, že že vidí, aký, aký, to bol úžasný Boží plán, že, že dal nás spolu a že môžem vlastne vychovávať ďalej jeho syna, že, že neostane ako sirota, ale že má druhú mamu. Bol nesmierne vďačný, veľakrát mi ďakoval. Takže toto bolo niečo, čo sme si v tých situáciách, ktorých sme vedeli a pripomínali tie princípy, ktoré boli uchopiteľné z Božieho slova, Snažili sme sa ich tam osadiť do tých nezodpovedaných otázok. A áno, ostalo veľa otázok, ktoré sme dali do kolonky. Božia kompetencia, nerozumieme, bodka. Není našim cieľom tu na zemi pochopiť Boha, ale dôverovať Mu. To je jeden obrovský princíp, a ktorý sme si proste povedali, že naša úloha nie je mu porozumieť, uchopiť ho, ale mu dôverovať, k tomu nás zavolal. Dalo by sa to tedy říct, že niekdy možná lpíme na určitém spôsobu Boží mm. odpovědi, mm. ale našim úkolem je víc sa dívať na souvislosti. To určite, ale ešte ja tam vidím viac, že my sa vieme tak strašne upnúť na tie naše spôsoby e, pomoci, že prídeme o, o Božie nadprirodzené alebo, alebo, neuveriteľné riešenia, že napríklad vieme sa so strašnou urputnosťou modliť za uzdravenie nejakého človeka celé roky, 10 ročia a my sa tak upneme na to, že to je to najlepšie riešenie pre, pre uh, môj spokojný a šťastný život tu na Zemi, že proste prehliadnem kopec iných božích dobrodení, a božích zázrakov, ktoré Boh má. Napríklad, že keby sme, keby sme toto boli, bývali robili, tak si nevšimneme kopec iných dobrých vecí po ceste, ktoré sa nám stali. Keby sme sa upli len na to, že slávko má rakovinu, že pomoc. Ale keďže sme sa rozhodli dôverovať Bohu, že aj keď sa to stalo, on nás prevedie, Duch Svätý nás nasmeroval, že pozri, ale on tu už nemusel byť. A to by bolo hodne iné, keby odišiel, že bum, proste dneska je tu, zajtra tu není. Tam by nám bolo, bývalo, ušlo 5 mesiacov zázračného sprevádzania obrovskej blízkosti, budovania ešte silnejšieho vzťahu jeho a jeho syna, mňa a jeho. A priateľstva, ktoré sme v tom čase mohli nadobudnúť. Božie sprevádzanie a potešenie, ktoré sme mohli zažiť. Proste to bohatstvo tých 5 mesiacov, odkedy bola operácia a keď zomrel, je tak, má tak nesmiernu hodnotu, že keby sme sa upli len na to, že Pane Bože, ty si ho neuzdravil, ty si nás nevypočul. Ja neviem ďalej s tebou žiť ako s Bohom. Dovidenia, rozchádzame sa. Tak prídem o to 5 mesačné obdobie Božího sprevádzania a zázrakov. Ešte sa ti musím stejne doptat na jednu vec, ktorá sa stále tým tvým vyprávěním promítá. Prichádzajú nemoci, trápení, nezodpovedané otázky a naproti tomu stavíš, ale ja verím, že Bůh je dobrý, má s nami dobré úmysly, dává nám nádej, provede nás s tým údolím stínu smrti a podobne. Ester, co je ta víra? Kde si ověříš to, čemu věříš, abys to mohla opravdu postavit jako relevantní argument vůči všemu tomu, co reálně ztrácíš v situaci, kdy ti umírá manžel, Bůh neodpovídá na konkrétní otázky a podobně. Pre mňa takou naj, najväčšou kryžovatkou je v takýchto situáciách to, že ja môžem prežívať slobodu povedať Bohu, že nevádzem žiť svoj život. Sice som sa pre ňo rozhodla vierou a pre osobný vzťah s môjim spasiteľom, pánom, pred 40 rokmi, ale každý deň rozhodujem o tom, či budem žiť z vlastných zdrojov, z vlastných síl, alebo či dovolím Kristovi žiť jeho život. A ja, to je jedna najúžasnejšia vec, ktorú ma Boh učí, že že nie je slobody, ako povedať, že Bože, ja nevládzem žiť svoj život. Neviem. Neviem ho žiť. Ja neviem prejsť dnešným dňom. A všetko, čo viem, je pokaziť ho. Je premyšľať o tom, čo nebuduje. To, čo, to, čo druhých zraňuje. To dokážem. O to sa nemusím snažiť. To som ja, prirodzená Ester. Ale nesmierne ďakujem Bohu za to, že ma doviedol k poznaniu zo svojho slova, že moja úloha je byť zakorenenou halúskou vo vinnom kmeni. Že on je ten kmeň, on pôsobí svoj život cez mňa. A to je to, čo sa denne ja chcem rozhodovať. A ja veľmi ľutujem momenty, kedy sa mi to nepodarí. Kedy zase ja si beriem tie šnúrky a a ja si tam kormidlujem svoj život. A teda je to o každej jednej situácii, pane, teraz stojím pred týmto, teraz potrebujem vybaviť tieto papiere. A teraz riešim hrobové miesto a všetci mi hovoria, to sa nedá zohnať. A ja poviem, bože, ak je to tvoja vola, aby to bolo takto, tak ma tým preveď. A zažijem proste boží zázrak v situácii ktorá je ľudsky nemožná. A takto sa potky o to Božie sprevádzanie a ja nechcem inač. Ale to je takéto, že som musela zomreť. Musela. Rozhodla som sa zomreť sama sebe svojim riešeniam a svojmu snaženiu žiť nejaký kresťanský život podľa Božích princípov, pretože ja to neviem. A teda mojou hlavnou modlitbou je, že chcem byť plná Ducha Svetého, pretože On pôsobí svoje ovocie vo mne. On je ten, ktorý je radosť, láska, pokoj, dobrota, dobrotivosť, vernosť, krotko, zhovievavosť. Ja to neviem vyprodukovať. Ja neviem si niekde vytvoriť pokoj. A modliť sa o pokoj mi príde nezmyselné, lebo Boh je sám pokoj. Čiže ja sa chcem modliť, Bože, ja neviem žiť svoj život Ty živomne, vo mne, v plnosti ducha. A vtedy mám istotu, že keď som plná ducha, tak mám aj pokoj. Čiže toto je nejaká taká rutina, ktorú chcem pestovať. Taký, taká disciplína mysle a ducha. A, lebo ináč vnímam, že neprežijem. Ináč všetko, čo viem o Bohu, nefunguje. Je to len poznanie v šuflíku. A to mi je na nič. Ja chcem žiť to, čo mu verím. Pretože tak má život farby, tak, tak je bohatý na Božie sprevádzanie, tak sa potkynám o Božie sprevádzanie a o Božie zázraky, tak mám schopnosť vidieť ho v maličkostiach a tým pádom na konci dňa, keď si píšem zoznam vďaky, čo sme si taký nový rituál záviedli so slávkovým synom, nemám problém napísať sedem vecí za ktoré som vďačná, pretože to praktické žitie toho, čo mu verím, mení mi perspektívu na, na život. Další otázka, na ktorú lidé, zvlášť po takových ťažkých životných údobí, hledajú odpovietie, a co bude dál? <laughs> Neviem. <laughs> Neviem, ale nechám sa prekvapiť. <laughs> a čo viem je, že Boh ma nikdy neopustí na to môžem stavať, ale darmo mi je to vedieť, keď sa o to neopriem v konkrétnej situácii, keď sa budem cítiť unavená, smutná, sklamaná, nahnevaná, ubolená. Na čo mi je to poznanie, keď sa neopriem o to, že Bože, aj keď sa cítim unavená, smutná, frustrovaná, sklamaná, nahnevaná, sama a zbytočná, aj tak ti verím, že ma týmto prevedieš. Tak viem, že toto chcem robiť, ale neviem, čo bude ďalej. A chcem ho počúvať každý deň. Moja, moja modlitba je, a vôbec mi nevadí, že je tá istá každé ráno. Pane, toto je tvoj deň. Dávam ti ho do rúk, prevedňa, maním na tvoju slávu. A toto je vlastne tiež jedna taká nosná myšlienka, ktorú som prijala aj pri odchode Tomáša, aj pri odchádzaní Slávka, že ja viem, že je to v inom kontexte, keď pán Ježiš povedal, že táto nemoc nie je na smrť, ale na slávu Božiu, alebo aby bol oslávený syn človeka. Ale ja som si dovolila prijať do môjho kontextu, že táto nemoc, ani jedna, ani druhá, aj zomieranie nie je na smrť smrť v tom našom ľudskom pohľade, ale na život, to znamená obaja prešli do väčšného života ako jeho synovia a na to, aby bol oslávený syn človeka. A teda ja chcem vytvárať ten priestor pre Božiu slávu. A viem, že ho vytváram vtedy, keď sa vzdám svojich riešení, svojich snažení, kedy priznám Bože, ja som slabá, toto je tvoj priestor. A lutujem každú chvíľu, kedy som sa pechorila ako také dieťa proste s nejakou ťažkou vecou. Ocko stojí vedľa a ja sa tam proste ako dieťa pechorím s nejakou ťažkou sedačkou a chcem ju posunúť. A ocko sa na mňa díva a pýta sa, nechceš pomôcť? Aby som ti pomohol to odsudnúť? Nie, ja to zvládnem sama. <laughs> a on tam len stojí a díva sa a čaká, kedy ho zavolám, kedy sa unavím a kedy sa rozhodnem. Vôbec ma neodsudzuje. A ak by som si mala ublížiť, iste mi pošle pomoc. Ale, alebo zasiahne. Ale lutujem taký chvíľ, kedy som ako to malé nero, nerozumné dieťa, ktoré má pomoc hneď vedľa seba, ale oh, bude si tam niečo dokazovať. Tak nechcem prichádzať. A myslím, že to je tá najväčšia lekcia z tých mnohých. Nechcem prichádzať o momenty Božej slavy na pozadí mojej slabosti. Takže tu by som chcela zostať v tom priznávaní Bože nezvládam, neviem, ale ty vieš a ty ma prevedieš. Vôbec netuším, ako vyzerá tvoje sprevádzanie, ako vyzerá tvoje milo, tvoja milo za tvoje dobré, ale som pripravená už po poznaní, ktoré som vám tu porozprávala, že môže to byť veľmi iné. Nevadí. A nechám sa prekvapiť. Nechám sa zaskočiť. Neviem, čo bude ďalej. Tak to říká Ester Jankovičová, žena zaskočená radostí a vděčností <laughs> v svém životě. Ester, děkuji, že si přijela, povyprávila svůj příběh. Těším se na další setkání za mikrofonem. S radostí. Od mikrofonu se loučí také Kateřina Hodecová. Naslyšenou. Aj keby, fík, aj keby nerodila sem, aj keby nebe sa nedoniesli svetlo v nové ráno, a Aj keď polia zlyhajú a slípky prázdne zostanú, A keď všetko v oko volá, že Boh nie je, Áno, práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály. Prostred trápení, prostred súžení, Ježiš je Pán. Áno, pán. práve vtedy pozdvihnem svoj hlas a budem spievať chvály. Lebo verím.